Drahý Healing Festivalový kmeň, som Alma Indira a esenciou mojej práce je prinášať ľuďom prírodzené nástroje, domorodé tradície, aby mohli nachádzať cestu k sebe, k zemi a vybudovať si v sebe rovnováhu medzi materiálnymi a duchovnými úrovňami. Aby sme vedeli prinášať tú duchovnú do toho nášho každodenného materiálneho sveta. To je aj hlavnou myšlienkou môjho konceptu Strážcovia zeme, ktorý prinášam na festival. Takže sa stretneme vo štvrtok, v piatok, v sobotu do obeda okolo posvätného ohňa, kde budem s vami zdieľať nádherné obrady, piesne a energetické práce, ktoré môžu v nás obnoviť a prehlbiť naše prepojenie a prebudiť aj našu osobnú, ale aj kolektívnu zodpovednosť a úctu k našej Matke Zemi. Veľmi sa na vás teším.